Tak, sledujme, čo vymyslia Prešovčania pred Mikulášskou bránou. Nie, je to gól, je to gól! Hostia síce reklamujú offside, ale domáci sa tešia. Tak, toto je skupinka 11 fanúšikov Liptovského Mikuláša, ktorí neľutovali cestu tu na východ republiky. Zatiaľ sa nemajú z čoho tešiť, sami ste videli, pred malou chvíľou sa vlnila sieť za ich brankárom Matúšom Macíkom, takže aktuálny stav 1-0 v prospech domácich farieb a Prešov naďalej zotrváva v tlaku. Ďalšia streľa, gól! Tak, toto super parádna akcia. Toto bola krása, toto bola pastva pre oči futbalového fanúšika. 21. minúta, pekná akcia. No ešte chvíľu polietam očami po ihrisku a to, čo som si myslel pred malou chvíľou, to sa zrejme asi potvrdí. Nevidím s desiatkou Brčáka. Domáca šanca, zašpotal sa Peter Dvorach a je z toho tretí gól. A pozrite sa, fantázia, fantázia. Atlet Peter Dvorach, tak frajer na záver. Latiak, stále Latiakovo solo. Strela z diaľky, aj. Lopta zaplachtila vzduchom. Lišivka do bezpečia brankárovi Macíkovi, ten iba na hlavu Zbiňovského. Tu je príležitosť domáceho celku, gól! Tak, čierny kôň trénera Jožka Kostelníka, Lukáš Hruška, dáva štvrtý gól domáceho celku už v nastavenom čase.